Poďte, no, v bajde stranu, ale ulička by bola. Ostaňte ďalej. Pôjdem dole, dobre? Tu za mňa, dobre. Za mňa. Prekoním sa. Takto môžem, ale tu po takto. Dobre, však. Dobre, prerazím. Aj sa ho pýtaj. Čo mene ide? Potom aby sa k nemu nedostali. Dobre, pán Vyžo. Ešte trošku asi už ďakujem pekne. Respektujte ten svoj do rady. Jasné, jasné. Tu prestoj. Pán Dedeček, prečo ste šoferovali pod vplyvom alkoholu? Dobre, chalani, poďte, otvárajte. Máte, pán Dedeček, poďte, či aspoň zutujete, čo sa nerobili. Pán Dedeček, čo je problém, pán Dedeček? Dobre, my sa vrátime teraz naspäť do živého vstupu. Ja vlastne chcem uviesť, prečo vlastne vstupná tá miestnosť. Naberali ste to? Čo, kde? Som to nenahrával, som si myslel, že ste to naberali. Teraz sa to nenaberal? No. OK, všetci. Pôjdeme asi do živého. Ale oni to nenaberajú, som myslel.